Dobré ránko. Ukážem vám dneska taký bláznivý deň cez žatvu, čo všetko budem robiť, čo všetko sa bude diať. Pôjdeme vyprázdniť vlečky, možno sa bude kosiť, uvidíme ako to vydá. Okolo toho kopu iných vybavovačiek, takže sa na to všetko pekne pozrieme. Začneme tým, že zoberiem traktor, sem si ho postavíme a idem vyfúkať chladiče, filtre, aby všetko bolo pripravené. No dobre, všetko vyfúkané, skontrolované, oleja je dosť, aj prevodovka, aj motory, aj voda, aj nafty máme dosť, môžeme ísť. Takže ja štartujem, vyrážam smer hala a tam sa vidíme, tam pokračujeme. Cesto mi volala ešte sestra, že skončila v škole, že teraz máme tie posledné dni také krátke, tak prekvapíme, zoberiem na traktory. Uvidíme, čo nám to povie. Nazdar! Zdravím! To som si nečakala asi, čo? Tak to nie. Povedal si, že máš veľa kníh, takže som zobral lyžicu, že si ich môžeš dať do lyžice. Toto mi hotovo. Dobre, počkaj, rozložím ti to. Nie, lebo idem do tej haly, vieš, tak môžeš ísť so mnou tam cestou. Roztopím sa. Roztopíš sa. Surprise, surprise! Mám to natočené. Aha. Zabudol. Ja som to sa nahodil. Hoppa, hoppa. Je tam troška na bočku zostalo nalepené, Videla som. ale to si myslím, že asi tam bolo niečo mokré, lebo ten hraj je suchý, že takéto teplote nemôže byť vlhký. No dobre. Potom keď sem prídem druhýkrát pre hendulečku, tak asi to troška potrhnem ako pobližšie, lebo to sa až moc rozťahuje. Vidíš, tak pozri, jak sa to rozkotulalo ten hrách, tie guličky. Pri tých balíkoch to je až. Dobre, tak toto asi priberieme momentálne. V podstate toto sme mohli spraviť aj vtedy, keď sme to tu zanášali. Lenže moja predstava bola, že to tu neviem, či budeme dať do bagov alebo ako, tak som to že nechal vo vlečkách. Ale vo výsledku vidím, že teraz treba vlečku, tak som si mohol tým ušetriť aj čas, aj robotu a aj naftu. Ale no čo už, tak všetko sa tak vyvíja cez tú žatvu podľa iných podmienok počasia a rôznych vecí, takže nič neporadíme si s tým. Tak to je a musíme si nejako s tým pracovať. Si sem tá brána asi.
Volal som s Ivanom, že už kosí. On čo mal ráno naplnené lečky, tak bol zaniesť. No a potom po obede, keď bude kosiť, ak bude treba, tak tam pôjdem aj ja s touto lečkou. Preto som ju vlastne bol vyprázdniť. Zatiaľ ju necháme tu u neho na dvore. Dáme sem drevo pod koleso. Pri kombajne, tak utekám tú druhú lečku vyprázdniť a tamto troška podhrnieme, spravíme tam pekne kopu, nech to je na poriadku. Tak sme tu. Ideme to vysypať, túto poslednú lečku. No a potom to troška spravíme takú krajšiu kopu z toho, to vám ukážem všetko. Skoro som tam stratil tie blicky. Tam je taký troška blbý patent, ale podarilo sa. No, dáme malú pauzu a potom pokračujeme. Spravíme z toho troška krajšiu kopu, pozametáme okolo, lebo ten hrak sa rozsypal. No a ideme domov. Ja už v podstate je skoro obed, len no dneska bol také, no však všetko možné, ráno som nejaké veci za počítačom riešil. Bol som ešte na omši, lebo však dneska je sviatok Petra a Pavla. Takže to troška času zobralo, ale predsa dosť sme toho stihli, nie? Takto do obeda.
jak som tu behal s tou lopatou, som to tam hádzal na kopu. Tak akože som sa tu skoro rozčapil jak Janošík na tom hrachu. Už úplne chápem, jak sa na to mohol šmyknúť. Ale nevadí, no. A kvôli takému si vždy pri sebe nosím mobil, že keby je volať, čo sa, neviem, stane, že potom stále snažím sa mať stále proste pri sebe, aby som vedel zavolať pomoc, keď bolo treba. No a dneska sa mi to stalo osudným, lebo mal som pri sebe mobil, vyskakoval som z vlečky a vypadlo mi z vlečky rovno na zem. Ale akože našťastie sa nič nestalo, troška to ochranné sklíčko mám prasknuté, ale tak, to len taká vsúka. Takže myslím si, že to by tak každý mal mať akože takú samozrejmosť, že proste mať vždy pri sebe mobil, keď niečo sám robí. Nikdy nevieš, čo ti môže stať, vieš, proste a to, že je od teba 10 metrov, už aj to môže byť problém v takej chvíli. Tak kopu mám pekne spravenú, troška sme to upratali, to bolo pre mňa roztiahnuté až sem pomaly do polky haly. Takže hrách je tu uprataný. Ako som hovoril, je tu viacej ako som čakal, za čo som len rád samozrejme. No a tuto máme pripravené miesto, sem pôjde pšenica. Takže beriem aj tú druhú vlečku, dvojkolku a utekam domov s ňou. Idem sa naobedovať a po obede pokračujeme. Menšia zmena plánu po obede. Ivan kosí repku, respektíve kosil, lenže neberú teraz vo výkupe, kde ju hneď akože vozil, tak len naplnil vlečky, čo mal voľné a vlastne dokosil zrejme, alebo teraz skončí niekedy. Tak my sme sa vybrali na pšenicu pozrieť. Natrháme takto do vandla klasy, vymlátime ich, takto len akože v rukách, respektíve vo vreci, aby sme to zase tým potom nezlhčili a pôjdeme kamarátovi, ktorý má merák a odmeráme, akú vlhkosť má a prípadne, že by sme mi potom kosili pšenicu v najbližších dňoch. Uvidíme, ako sa to bude vyvíjať. Takže takto si zoberieme z každého pola troška, respektíve zo pár polí, prejdeme, zoberieme a z toho spravíme vlastne potom priemer, nejak pomiešame, vymlátime a zistíme, ako máme vlhkosť. To je trocha ešte také zelené, tam tá flama sa mi zdala taká, ale to môže len tak klamať. Ale už teraz, keď pofúkuje vetrík, už počuť na tom jačmene aj na to žitie, že už tie klasy, keď o seba sa opierajú, že už tak zvonia. Takže ako momentálne je suchota veľká, ideálny čas na žatvu. Teraz je dôležité, aby sa to zobralo čo najskôr, keď už to je zrelé, lebo keď to zaprší, tak tá kvalita toho bylia pôjde dole, hlavne pri pšenici. No a taký prvý znak, že vlastne zrelá už by mohla ísť dole, je, keď tie klásky sa už takto ohýbajú dole. Čiže ak už teraz nie je zrelá, respektíve pripravená na kosenie, tak to je otázka len pár dní a už môže ísť dole. Takže, tieto natrhané klasy sme vymlátili a u kamaráta s pomocou vlhkomeru sme namerali vlhkosť 12,6%, čo znamená, že sa môže kosiť hneď. Keďže to je pod 14%, čo je hraničná hodnota na skladovanie, aby sa v tom nechytili nejaké plesne alebo niečo iné. Našťastie pre nás, kamarát s kombajnom mal ešte vlhkú pšenicu, tak mohol prísť na druhý deň kosiť k nám. No ale to si ukážeme na budúce. Aj to, ako sa nám pokazil kombajn o polnoci a akou parádnou večerou sme končili deň. Na dnes to je teda všetko a vidíme sa pri ďalšom videu zo žatvy.